Sezóna 2021-22 Nike Handball Extraligy sa definitívne uzavrela dvoma víkendovými stretnutiami ligového pohára. V predposlednom zápase sezóny cestoval v piatok v rámci 6. kola už istý držiteľ trofeje pre piaty celok tabulky Nové Zámky na palubovku Bojníc. Po vyrovnanom úvode sa Bojničania dostali premiérovo do vedenia v 18. minúte a zásluhou hluchej pasáže bez novozámockého gólu, ktorá trvala takmer 10 minút, vyhrali úvodné dejstvo 16-9. Hostia po zmene strán vyvíjali tlak. 5-gólovou šnúrou sa v 40. minúte dotiahli na 20-16, ale Bojničania, motivovaní 6. priečkou, tlak ustáli a po víťazstve 30-25 mohli oslavovať úspech v podobe konečného 6. miesta v prvej extraligovej sezóne. Nováčika strelecky potiahol tradičný kanonier Vladimír Búvala, ktorý 5 zo svojich 7 gólov nastrieľal zo sedmičiek. V drese Nových Zámkov sa 5-krát zapísal do streleckej listiny krídelník Filip Juhás. Predposledný zápas sezóny teda uzavrel prvú šestku. Súboj o 7. a 8. priečku rozohral v sobotu bratislavský ŠKP s Modrou, a teda tými, ktorým na rozdiel od Bojníc záver sezóny v skupine o ligový pohár vôbec nevyšiel podľa predstav. Posledný zápas sezóny bol zároveň súbojom o 7. priečku tabuľky. Modrania mohutným nástupom úplne paralizovali domácich, ktorých trápila koncovka a v 12. minúte viedli už 8-1. Postupne sa však zverenci Martina Spuchláka zmobilizovali. Trojgólovou šnúrou dotiahli na 4-8 a v 20. minúte na 8-11. Na polčasových 11-15 uzavral zo sedmičky lúčiaci sa Derviš Birdahič, pre ktorého bol súboj s Modrou posledným v drese bratislavského klubu. Po zmene strán sa začalo pritvrdzovať. Domáci stavili na kompaktnejšiu obranu a v 40. minúte po sérii troch presných zásahov Bratislavčania vyrovnali na 17-17 a o 3 minúty neskôr ich Birdahič poslal premiérovo do vedenia. Následne sa ale strelecky odmlčali, čo hostia využili na 5 gólov v rade a náskok sa im darilo udržiavať do konca. Najlepším strelcom domácich bol Derviš Birdahič so 7 gólmi, Modru potiahol 9-gólový David Mišových. Modra napokon vyhrala 27-24 a zásluhou lepšej bilancie vzájomných zápasov obsadila konečné 7. miesto tabuľky. Obhajca ligového pohára ŠKP, napriek tomu, že mal najlepšiu východiskovú pozíciu pred začiatkom skupiny, do ktorej navyše vstupoval s 3 bonusovými bodmi, napokon skončil až u 8, čím si oproti minulému ročníku pohoršil o 3 priečky. Ligový pohár vybojovali Nové Zámky, ktoré prehrali až v poslednom súboji skupiny, a po prešovskom Bečku Hlohovci a ŠKP sú štvrtým držiteľom trofeje pre piaty celok sezóny. Konečná tabuľka ročníka 2021-22 Nike Handball Extraligy vyzerá nasledovne. Tatran Prešov, HK Košice, Považská Bystrica, Hlohovec, Nové Zámky, Bojnice, Modra, ŠKP Bratislava, Topolčany Šala a Záhoráci Stupava Malacky. Košice Crows odstúpili zo súťaže. Na trón kráľa strelcov zasadol Hlohovčan Nikola Melník, ktorý v 25 zápasoch nastrieľal 199 gólov. Ročník 2021-22 je teda definitívne za nami. V mene generálneho partnera súťaže spoločnosti Nike a Slovenského zväzu hádzanej vám ďakujeme za priazeň a tešíme sa na vás v nasledujúcej sezóne.